regenerace probíhala nějak individuálně. Někdo si bol zacvičit, kdo to potřeboval, někdo si dal wellness a někdo si oddychol jenom doma, záleželo, kdo čo si vybral. Ja si myslím, že všeobecne ako každý zápas bude to o dobrej obrane, o aktívnom prístupe v útoku, o tom mať chuť kombinovať a využívať ponúknuté breaky, ktoré nám vlastne Bohemka môže nabídnúť. Samozrejme vnímam, že je to ťahunkou Bohemians. Jej výkony ako nesledujem každý zápas, ale určite vieme, že si musíme dať na ňu pozor. Je to reprezentantka a jej výkony sú dobré, čiže samozrejme sa na jej hru budeme zameriavať. Myslím si, že áno. Čakajú nás posledné 3 zápasy, ktoré budú z kategórie ťažších a každý tento zápas môže byť pre nás dôležitý do play-off. Budú sa zohrávať jednotlivé peťky a musíme ladiť vlastne tú hru, aby sme vlastne v play-off predvádzali tie najlepšie výkony. Určite sa teším na tento zápas, nebude to ľahký zápas a týmto by som možno aj fanúšikov pozvala na Dubinu, aby sa prišli pozrieť a myslím si, že to bude jeden z tých lepších zápasov a myslím si, že bude tiež ťažký.